Poslanci mestského zastupiteľstva v Michalovciach rokovali v útorok nielen o tradičných finančných a rozpočtových, ale aj o majetkových záležitostiach. Tentoraz aj za účasti verejnosti. Záujem zo strany verejnosti a tiež médií bol najmä v súvislosti s prerokovávaním petície proti plánovanej koncepcii parkovania v Michalovciach. Zastupiteľstvo sa rozhodlo reagovať na túto petíciu tak, že jednak ju prerokovalo, čo je teda zo zákona povinnosť, jednak tým, že zapracuje do pripravovaného všeobecne záväzného nariadenia niektoré z týchto podnetov, ktoré tam zazneli, a s tým, že ten návrh, aby to mesto riešilo výlučne z vlastných finančných prostriedkov, lebo v podstate o tom hovoríme, mesto odmietlo s tým, že chce využiť na to aj finančné zdroje iných partnerov. Obytné zóny by sme spoplatnili len tam, kde o to ľudia budú mať záujem, ak k tomu dôjde. Pretože našou úlohou nie je zaťažiť a vyberať peniaze za každú cenu a zo všetkých častí mesta. Našou snahou je predovšetkým tento systém parkovací urobiť takým, aby bol funkčný, aby bol efektívny. Pokiaľ na sídliskách nie je problém s parkovaním, že tam neparkujú iní, len tí, ktorí tam bývajú, nie je dôvod, aby sa to spoplatňovalo. Poslanci však rokovali aj o iných veciach, či už o zmene rozpočtov alebo všeobecne záväzných nariadeniach. Z tých podstatnejších by som potom spomenul aj náš záujem získať externé finančné prostriedky z európskych fondov, jednak na rekonštrukciu objektu Zlatého býka, ale aj tiež na cezhraničnú spoluprácu, výmenný turizmus a podobne, ktorú chceme realizovať s našim partnerským mestom Châtre-Aigle. Rozhodovalo sa aj o majetkoprávnych záležitostiach a prenájmoch mestského majetku. Takú dôležitou témou bolo aj to, že sme schválili predĺženie doby nájmu pre spoločnosť Domsprav, ktorá je nájomníkom v našom energetickom hospodárstve. S tým, že samozrejme pripravujeme súťaž, ktorú verím, že v priebehu roka 2017 zrealizujeme, vyhodnotíme a budeme môcť teda povedať, či pokračuje terajší nájomník, alebo či ho kto si vymení, ale tak, aby to neohrozilo dodávku tepla, teplej vody. Celý záznam z rokovania útorkového mestského zastupiteľstva si môžete pozrieť počas aktuálneho týždňa každý deň od 14:00 v našej televízii.